Ahojte, strelci a strelkyne, dneska som tu zase s Pištom, ako vždy. Ahojte. A dneska tu máme jednu PCPčku a niečo vám o tom povie Pišta viac. Takže ahojte, dneska vám ideme predstaviť dačo iné trošku, ako sme zvyknutí. Väčšinou ukazujeme len veľké guľovnice, no tak dneska si ukážeme jednu PCPčku. Ide o zbraň Snowpeak, model PR902TV, generácia 2, kaliber 22. Ide o PCPčku, ktorá má maximálne 20 MPa. S tým, že máme továrenský zabudovaný blokovač na 16 joulov, aby to splnilo aj zákonné podmienky bez zbrojného preukazu. Máme namontovanú v podstate optiku Vektor Hugo 4 až 16 x 44 GT s balistickou vežičkou, s osvetleným bodom a s paralaxou. Vidíme krásne paralaxu. Na tom oceľové krúžky. Ide o relatívne lacnú zostavu. Zbraň v približnej hodnote 250 €. Puškohľad 150 € a sú tam oceľové krúžky. Ako vidíte, aj takéto sady vieme skladať. Samozrejme, akékoľvek iné požiadavky by ste mali, aj tie vieme splniť. Ahojte!